feels like it is, I'm waking up. Like I'm back from the dead, I'm stepping out. And I feel so afraid, but as long as I move, then it's alright. I feel alive, and it hurts for a change. And looking back, it's hard to believe that I was cruel. With the days that are wasted, complacent and tasteless and bored. But that was yesterday. We're never going back to okay. We're never going back to easy. We're never going back to the way it was. We're never going back to okay. Všetky sú v tejto obálke. Nikto iný nemá? Iba Maroš? A Barborka. Barborka, vieš čítať? Už vieš? Toto je jednotka. Dobre? Je dobré, akože ja som sa naučil. Dobre, kto to vyhlási? Si na rade bol hlavne na teraz. Ja si nemyslím, že by som bola ja na Ale vieš čo, urobíme to kompromisom, strihneme si. Lomito! Je to tak. Chceme vyhlásiť tretie miesto v tejto súťaži. Tretie miesto sú kľúčiky od Pulmína. Iba kľúčiky. A toto miesto, Barborka, povieme to spolu? Nie, povieme spolu. Tak. Tak. Tretie povieš ty. Tak tretie poviem ja. Takže tretie miesto získala skupinka, ktorá má muzikál. A je to skupinka číslo 2. Gratulujeme! Aby osobne odostal kľúčiky tejto skupinke. Takže pre vás tieto nádherné kľúčiky ešte raz a naposledy sa na pozrite. Pokiaľ ste na druhom mieste, Barborka. Na druhom mieste sa umiestnila skupina, ktorá mala veľmi zaujímavý talent, ktorú by ste nikdy neuhádli. Ale môžeme hádať. Čo? Nebola to hudba. Nebolo to tanec. Padlo mi ma, je to skupinka číslo 3. Barborka, odostaň cenu. Toto je cena pre skupinu číslo 3, to bola perfektná a skončila tiež. A k tejto cene pravda, že pridávame aj školu. Rok školy. Tanečné školy, predstavené tanečné školy Petra Zlého. A bohužiaľ, ktorý sa nemohol zúčastniť, tak tú cenu predávam ja. Gratulujem vám. Napätie tu vrcholí. Napätie vrcholí, priatelia. Ste takí napätí ako Barborka. Ja som strašne napätá. Si taký napätý. Ako Barborka, áno. Ako Barborka. Je tu niekto napätý ako ja? Páči, bože, ty si napätý, Maroš. Som napätý. Čo nás teraz čaká? Uvedomuješ si, že je to vlastne prvá cena? Je to prvá cena.
chcem pozvať sponzora tejto súťaže, Daniela Ferdinanda. Ktorý odostal túto krásnu cenu. Zatiaľ mu len predám tie kľúčiky, ktoré sú zatiaľ jeho. Čo myslíš? Mohol by to prečítať? Prečítame to spolu všetci traja. Si podelím teda o výsledok. Takže prvé miesto v súťaži Slovensko má talent 2008 získava určite nejaká skupinka. Ale ktorá? Zo Šťavnice. Je to jedna zo 7. Je to jedna zo 7 a nevieme, či to bude číslo 8 alebo 9. Ja si myslím, že 10. Čo si myslíte vy? Skúsme tak urobiť taký prieskum. Takže 3 a 2 už vyhrali. Tak skúsme, kto si myslíte, že to bude skupinka číslo 1? Ja. Veľký úspech. Kto z vás si myslí, že to bude skupinka číslo 4? Tiež veľký úspech. Kto z vás si myslí, že to bude skupinka číslo 5? Kto z vás hlasuje za skupinku číslo 6? No to už je trošku asi viac. A kto za 7? Tak jeden, dá? A kto hlasuje za Barborku? Takže priatelia, je tu čas. Je to naozaj vzrušujúci čas. Vzrušujúci. Takže prvé miesto v... Život je plný víziev. Jednou z nich je kurz Filip. Iba pre tých, čo sa neboja. Iba pre tých, ktorí sú odhodlaní čeliť ozajstným výzvam. Kurz Filip. Už čoskoro. V Koinónii Ján Krstiteľ. Víťazom Slovensko má talent je skupinka číslo 6. To sú talenty od našej číslo 8. To sú tí víťazi. To sú víťazi, to je talent. Poprosíme manažera, teda poprosíme sponzora, aby predal kľúčiky. Ja vám chcem poblahoželať v mene spoločnosti Fremantle Media, ktorý má 51% podiel, v mene spoločnosti Škoda Auto Slovensko a samozrejme v mene spoločnosti Len Pau. Takže ja vám odovzdávam kľúčiky od luxusného automobilu Škoda Superbe. Prajem vám mnoho šťastných kilometrov. A taktiež aj naša relácia vám dáva novú cenu, netradičnú, ktorú naozaj nikto nikdy nedostal. Masný chleba s cibulou. A pre všetky skupinky taktiež. Každá skupinka teraz vydáva masný chlieb s cibulou a 7. skupinka, keďže nezaplatili chlieb bez cibule. Takže poďme ešte raz a týmto končí Slovensko.